Aj v stredu 23. októbra v pravidelnom čase odznejú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes sa zaznamenáva 80. výročie od oslobodenia Starej Pazovy v druhej svetovej vojne. Belehrad bol oslobodený 20. októbra a potom 4. vojvodinská brigáda oslobodila aj Starú Pazovu 23. októbra v roku 1944. Na znak úcty a spomienky v staropazovskej obci boli položené vence k pomníkom. Vence pred technickou školou položili predstavitelia subnoru obce Stará Pazova a tiež delegácie z Pečiniec, Riemskej Mitrovice a Rumy. Ďalší venec bol položený aj pri pomníku národného hrdinu Janka Čmelíka v parku. Program začal minútou ticha z úcty voči padlým bojovníkom. Prítomným sa prihovoril predseda subnoru obce Stará Pazova Borislav Stanišič. Pred pamätníkom hrdinu Čmelíka sa prihovoril aj riaditeľ základnej školy hrdinu Janka Čmelíka, Janko Havran, ktorý okrem iného povedal, že je veľmi dôležité, aby sme z generácie na generáciu prenášali aj dôležitosť a vážnosť zachovávať si spomienku na smelých bojovníkov a hodnotu slobody. Program skrášlili aj žiaci základnej školy, ktorí recitovali a spievali. Dnešný významný deň zaznamenali aj predstavitelia subnoru obce Stará Pazova Sriem. Po hymne Srbska a minúte ticha položili k pamätníku pred technickou školou vence predstavitelia subnoru obce Stará Pazova Sriem, obce Stará Pazova, vojska Srbska, subnoru Srbska a Vojvodiny, ako aj delegácie miestneho združenia Stará Pazova, ďalej Zlačarka, Dolnej Trnavy, Zmajevice a Martiniec. Na tomto mieste recitovali žiaci zo základnej školy Slobodan Sávkovič zo Starých Bánoviec a prihovoril sa predseda subnoru obce Stará Pazova Sriem Blagoje Jekič a ďalší významný prítomný. Organizátorom podujatí bola obec Stará Pazova. Prejdeme na agentúrne správy. Riaditeľka Strediska zahraničnej politiky a bývalá veľvyslankyňa Srbska vo Veľkej Británii Aleksandra Joksimovičová dnes vyhlásila, že predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová prichádza do nášho regiónu s cieľom prezentovať tzv. Plán rastu ako jeden z prvkov rozšírenia Európskej únie. Von der Leyenová dnes pobudla v Tirane, čím začala svoju oficiálnu návštevu Západného Balkánu a v piatok navštívi Belehrad. Ako už skôr vyhlásila von der Leyenová, geopolitická situácia je taká, že niektoré vybrané procesy urýchlila. Európska únia nachádza spôsoby, aby sa cesta krajín Západného Balkánu k plnoprávnemu členstvu do Európskej únie urýchlila a jedným z takých urýchľujúcich prvkov je aj plán rastu. Ako vyhlásila Joksimovičová, všetky krajiny v regióne s výnimkou Bosny a Hercegoviny už doručili Európskej únii plán reforiem a tieto plány boli zo strany únie schválené. Ďalej dodala, že Srbsko by z Európskej únie malo dostať 112 miliónov eur, ktoré sa využijú na renováciu železničnej trate Belehrad-Bar, čo je spoločným projektom Srbska a Čiernej Hory. Ubehlo 13 mesiacov od začiatku národného skriningového programu na spinálnu svalovú atrofiu, čo je závažné ochorenie, ktoré sa prejavuje oslabením svalov. Od 15. septembra minulého roka do dnes vo všetkých pôrodniciach v Srbsku bolo testovaných vyše 67 tisíc bábetiek. Choroba sa potvrdila u 7 z nich, pričom 6 bábetiek už má nastavenú liečbu a u 7., kde sa screening urobil len pred 10 dňami, sa ešte čaká na určenie ďalšieho postupu liečby. Ide o zriedkavú chorobu, ktorá sa aktuálne potvrdí u jedného dieťaťa z vyše 9,5 tisíc testovaných. Ministerstvo poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva, správa pre agrárne platby, otvorila verejnú výzvu na podávanie žiadostí na získanie subvencií na investovanie do poľnohospodárskych gazdovstiev na nákup nových strojov a zariadení v oblasti živočíšnej výroby. Žiadosť je možné podať do 2. novembra cez platformu e-agrar na portáli e-podsticaj. Získané subvencie sa budú môcť využiť na prípravu, distribúciu a skladovanie krmiva, na manipuláciu a distribúciu hnojiva, na váženie zvierat, produkciu vajec, na včelárstvo, dojenie a chov hydiny.
spoločnosti, žiakov, učiteľov a rodičov dnes základná škola 23. októbra z Golubiniec oslávila svoj deň školy. Išlo o jubilejnú oslavu, lebo aj tu sa zaznamenáva 80 rokov od oslobodenia tejto sriemskej dediny. Ako vyhlásila riaditeľka základnej školy Sunčica Ľujičová, spolu s členmi Subnoru, miestnym spoločenstvom a lokálnou samosprávou najprv vzdali hold ľuďom, ktorí položili svoj život na oltár slobody a domoviny a potom nasledoval krátky program vo vestibule školy. Ako Ľujičová uviedla, veria, že na budúci rok budú mať aj svoje kultúrne centrum, čím by mali viac priestoru na takéto podujatia a mohli by pozvať viac ľudí, lebo táto škola bola vždy aj centrom kultúrnych podujatí. Program pripravili žiaci pod vedením profesorov srbčiny, francúzštiny a výtvarnej výchovy a obsahom boli piesne, tanec, recitácie a udelenie cien pre najlepších vo výtvarnej súťaži. Zároveň sa v školskej knižnici koná výstava obrazov na počesť maliara Sinišu Popova, ktorý dlhé roky pracoval v tejto škole ako profesor výtvarnej výchovy. Tohtoročný deň školy sa niesol pod sloganom Čas sa nezastaví, spomienky zostávajú. Zajtra v čitárni knižnice Peter Petrovič Negoš v Novej Pazove sa o 19. hodine začne literárny večierok, na ktorom bude predstavená kniha s názvom Golubac, tradícia, kultúra i národná verovania. Autormi publikácie sú Alexander Repedžič a doktorka Andela Dermanovičová. Čitatelia bližšie spoznajú históriu Golubca, mýty a legendy tohto kraja, dôležité sviatky, staré remeslá či tradičné jedlá. Kniha bude predstavená aj prostredníctvom fotografií z terénneho výskumu autorov a hovoriť budú aj o zážitkoch a skúsenostiach počas nahrávania dokumentu o Golubcu. Moderátorkou večierka bude riaditeľka knižnice Liliana Sekimičová. Zároveň dávame do pozornosti milú informáciu. Počas trvania knižného veľtrhu v Belehrade do soboty 26. októbra všetky pobočky knižnice umožňujú novým čitateľom bezplatnú registráciu alebo bezplatnú obnovu už neplatných čitateľských preukazov. My ľudia už ráno potrebujeme teplý dlhý rukáv a potrebnú starostlivosť vyžadujú aj kvety, treba im venovať pozornosť, aby prežili chladné noci. Touto témou sa zaoberala kolegyňa Jelena Bugarinová, ktorá navštívila miestne kvetinárstvo. Ako sa dozvedela od kvetinárky Márie Crnobrňovej, kvety z terás a dvorov treba preniesť dnu do vnútorných priestorov vtedy, keď teploty vonku niekoľko dní za sebou klesnú pod 10 stupňov. Kvety nesmú ostať na prvom mraze. Počas zimy ich môžeme mať v chladnejších vnútorných miestnostiach, ktoré nie sú veľmi vyhrievané. Môže to byť aj pivnica, ale v priestore musí byť aspoň trochu denného svetla. Počas chladnej časti roka kvety zalievame zriedkavejšie. Nie je potrebné ich prihnojovať, pretože rastlina je v stave pokoja, oddychuje a treba odstrihnúť suché časti. Kolegyňa sa ešte dozvedela, že jednoročné rastliny končia svoju sezónu a dnu sa vnášajú len viacročné rastliny a jednou z najcitlivejších na chlad je begónia. Ak počas jesene a zimy venujeme kvetom dostatočnú starostlivosť, na jar sa nám odmenia svojou plnou krásou. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy zajtra odohrajú zápas 4. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska, v rámci ktorej si sily zmerajú so súperkami z klubu Červená hviezda z Belehradu. Hra je na programe zajtra o 17. hodine v Belehrade v dvorane športového centra Voždovac. Po troch odohraných zápasoch Staropazovčankám patrí v tabuľke 7. miesto. Na svojom konte majú zatiaľ jedno víťazstvo a dve prehry. Ich súperky sú na 2. mieste v tabuľke. Zajtra v počasí mierna zmena, bude oblačno, meteorológovia predpovedajú deň bez slnečných intervalov, ale bude sucho a pomerne príjemne, s teplotami od 9 po 19 stupňov, slabší až mierny vietor pocítime z východu. Počas ďalších dní polooblačno a teploty očosi vyššie do 22 stupňov. Ešte dve mená na záver. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Žitomír, zajtra Kvetoslava. A Kvetka dala bodku za dnešnými správami. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.